Idem za tebou dole, lebo toto sa už nedá. Mami, prečo kúkaš na prázdnu televíziu? Ernest, ja neviem, no. Ja sa nudím, no. A môžeš mi povedať, čo tu robíš? Kde si bola? Však si povedala, že nejdeš do Snap City. Môžeš mi to povedať? No tak som sa nudila, no tak som musela ísť tu do Snap City, no ja som sa nudila, no. Pane Bože, to zás bude nuda. Ja ti radšej zapnem tú telku. Dobre. Dobre, zapnem telku. Čo chceš pozerať? Varenie. Varenie. Tu máš varenie, čau. Idem bez posílky. Otvor sa. No dobre. Ľudia, pozerajte tu na to hnusné auto rúžové. Odkedy má mama Lamborghini, toto už nedáva zmysel. Ľudia, idem toto, fakt idem dať preč. Idem do posílky. To je jedno, že som to nechal v stredku toho tu, ale dúfam, že zase nebude vypisovať mi mama. Dúfam, že ne. Joj, Mária to. Volá mi vôbec niekto. Nikto. Idem zavolať mame. Nezdvíha? Také divné. Ježišmária, to je fakt hrozné. Joj, ľudia, no tak toto je hrozné. Musím ísť, asi idem nakúpiť, viete, lebo bude mať mama radosť aspoň. Bude mať aspoň radosť. Alebo budem na partošku. Ideme do Romátu. Ježišmaria, že som nejak to parkuň, tak, naparkované. Dobre, ideme nakúpiť, jasné, že je veľká Coca-Cola. No najprv veľký košík, ľudia. Najprv veľký košík, no to je jasné, myslím, že to nakúpim. Joj, ja si to zás musím sám platiť. No jasné, že milión Coca-Col, to je základ. Čo ešte tu šupnem? Ježiš, granule, časy sa. Dobre, nezaplatím to. Dobre, voda. Smerská. Mlieko. Tak to je všetko, no. Nemám nič. Ježiš, toto je Coca-Cola, ja neviem, ak to uniesem pekne.
Taká čokoládka. Pre pána. Joj, môžem len. Bože, to je toľko toho. Pre pána, koľko budem platiť? Len 100 eur. Dobre. Si vyťahnu kreditku. Dobre, ďakujem, dovidenia, nikto tu není. Dobre, tak ideme. Idem domov. Rýchlo idem domov, že sa máme niečo stalo. Dúfam, že nebude doma. Ježiš, ja idem, počkaj, idem cúvať, ja budem to auto. A ešte ho idem vysávať, lebo neviem, aké to je. Ja som to roky. No poď. Keď sa na ňo, to je pekné auto. Tu žiadne také. No poď ešte to, no dobre. Dobre, ideme. Auto zaparkujem, nevadí. Dobre? Tu už máme zasnuté. Tá mama nevypla tú hentu, to televízor nevypla. Vypnem ja, idem spať. Klímu vypnem. Ja budem budiť mamu a ja idem čo urobiť. Oj, nič nespievať. A ideme zelená, ideme na to. Aspoň je tu lepšie. Tiež mi sa tá korunka topí. Ale jak sa dá vypnúť tá voda? To už nie je normálne. To sa dá aspoň osvežiť, že ja idem zalievať bazén. Treba ho vyčistiť hlavne. Takže na mňa mama nekúka. Len sa pozrie, ako spí predtým. Tak to spí ako dudek. Budeme vyčistiť ten bazén, lebo je úplne špinavý. Ja som celú noc nespal. Dobre, idem spať. Ježiš.
Alebo ne. Alebo ja nejdem tam. Ježiš, dobré. Na zemi spať. Ešte si pozriem nejaký TikToček a nejaké snapy alebo nejaké auto. Viem si pozrieť tu Tinder. Krásne YouTube. Krásne auta. Ja vôjba nechcem. To je nuda. Ježišmária. Akože mama stále spí pre pána Jana. Ani na tom. Som vôbec nespal. Prepána, stávaj! Stávaj, prepána! Stávaj! Pre pána Jana. Prečo nestávaš? Stávaj! Ježišmaria! Ja tu kašlem. Ernest! Stávaj. Ernest, stávaj! Saka, Ernest, stávaj! Joj, mami, no čo je? Prečo spíš tu? Prečo spíš tu pre pána Jana, že to je moja izba, ty máš hore izbu. No ale tak som to ja nevydržal už, tak som musel niekde láhnuť, ja som ti nakúpil, tu máš. Díkec. Akože si nakúpil. Ojte môj zináček. Idem do ladničky. Do tej ladničky skoro. Dobre, tak už to tam je. Som rúžový dlinčík a idem pozerať ten futbal, či čo to dojde. Dobre, tak idem pozerať ten futbal. Idem tu pozerať ten futbal. Ježiš, no, mami, idem preč. Dobre, synáčku, iď. Čau. Čau. A zamykám. Oj, konečne kút. A ideme preč. Oj, jasne, že tu je. Ešte koľko dní presne tu je? Idem sa pravať. Ja idem na nejakú tam meso proste. Idem tu do parku. Ježiš. Ja som na toto dobrý. Ja to nie som na toto dobrý. Naomriem sa tu vyfotiť.
Ježišmaria, mne nejde písať, toto nie je normálne. Je dobre tu. Ešte lepšie, ježišmaria, ešte lepšie. A flashing. Ježišmaria, idem na auto. Ja neviem, prečo si mám požičiavať takéto auto. Keď to je k ničomu proste, chápeš? Toto za špinavé, ja neviem prečo. Nikto tu proste není, ja už neviem. Sa nudím. Idem pozerať snapy, alebo ideme vystrelať blbosti. Alebo neideme vystreľovať, ideme oslavovať. Nejdeme ani oslať nič. Aj na tom telefóne, čo už mám robiť. Jo, ja tu musím robiť skupinu. Neurobím skupinu. Jo, ja neviem, čo mám na túto malú mobilku robiť. Počasie, jak môže byť 71 Celzia, ježiš, stupňov? Čo? 62 stupňov, kde je 100 stupňov? 100 stupňov, škoda. Joj, bože, to by som bol taký rád. Ja sa dám na fotku, dám to na fotku. Tak. Alebo dám to na stories. To je nič. No nič, ja potrebujem prehľad. Hej, a prečo potom je tu deka? To nedáva zmysel. To už je fakt divné. To ja už nechápem, fakt, ježiš. Ja idem na drive-thru, ideme domov. Ahoj, mami. Ahoj, Ernest. Ako sa máš? Veď som ma ráno videla. No ja viem. To je fakt divné. Mami, vonku je núda. Prečo pozeráš zás do prázdnej? Prečo je núda vonku? Není núda vonku. Za starých časov, keď sme my boli mali, tak sme chodili von. No ale ja nemám kamarátov, no tak s kým mám chodiť von?
No ja viem, keď sme tu len my dvaja. Jak my dvaja, však je tu veľa ľudí. No ja viem, no. Ale keď všetci teraz sú všetci na počítačoch a mobiloch, no tak tu ja neviem. To je hrozné, chápeš? To je hrozné, to už nechaj tak. Dobre, mami. Dobre, nechám to tak. Môžeš mi povedať, prečo tu furt pozeráš na tom televízore? No tak, no ja sa tiež nudím, no tak čo mám robiť? Ježišmaria. Jem sa aj obed. Dám si hranolky. Ja už tu mám sedené. Dobre, pustím vysávač. Dobre. Poď, ten mamin hlas je fakt divný. Práčka na koľko minút by sa dala? Maria. Na 100? To nedáva zmysel. Na 2 minúty. Ukáž, ako sa to bude prať. Ja to musím vyprať. Všetky moje veci. To je fakt špinavé. Ja sa zatiaľ uláhnem. Ježišmarieško. Pozriem ten Snapchat. Ernest! Čo je? Pred pána Jana. Poď nakúpiť. Ježiš, už zás. Čo teraz som kupoval asi 50 Coca-Col. No, 10 Coca-Col, 3 Coca-Col, 4, 5. Ale... Ešte, Ernest, tu máš prachy a choď na automaty. Yes! Musím ísť na automaty. Sa aspoň teším. Kde to mám? Toto je hrozné. Ale vieš čo? Choď do banky a vyber si peniažky. Ahoj. Čau. Dobre, idem do banky. Ináč ja to tu nejak ovládam. Tak. Ježiš, idem. Automaty a do banky. To je vlastne banka. Aj tu. Tu je banka. Tak, no koľko mi do peniazov. Tak 100 euro. Dobre, 100 euro, to je veľa. Idem na automaty. Konečne tam budem sám, nikto tam nebude. Dobre, tak to tu dáme. Ježiš, aký dobrý výber. Nefunguje.
To je hrozné. Jak to, že nefunguje to ľudia? Hej, bowling aspoň funguje. Ne. To je hrozné. Ja nemám loptu. Kde to sakra mám? Oj, ja tu kašlem. Všetky peniaze som minul na bowling. Idem domov, idem sa prejsť. Idem do parku. Joj Bože, to je nuda. Dáme si voz a ideme. Pošlem mám toto. Dám na stories. A jeden nezdvíjazol. To je divné. Jo. Joj. Ja to tu zostanem. Joj, Bože. Ľudia. Tak, to je fakt dobre. Idem pomalu sakra, alebo pojem zajtra ráno s ňou. Ja idem tu prespať. Ešte to nejak swipnem. Ak swipnem. Pozriem snapy.
Idem preč. Musím tu nejak... Dám preč tento voz. Máme tu viac rúžovej. Tak. Fakt tam to bola hnusná. Ja som to fakt nevydržal. To je hrozný. Ja som to nevydržal. To nie je normálne. A práčka mi doprava, ježiš. Dobre, je to pohodlné. Dobre, už je ráno. Musím ísť do settingu. Škoda. Vieš, to už je ráno. Zavolaj máme. Ideme zbudiť. Máma, zdávaj! A ideme robiť disko. Keď nespí, keď spí, kajeme disko. Ježišmaria, mami, poď ideme. Aká blbá Tesla, my máme Lambo. Fuj, Lambo, nejaký Tesla, fuj Tesla. Ježiš, to je náša spodíkačka. To nemáme. No jasné, synáčik, no jasné, no to je náš bodykár, chápeš? Bodykár. Ježiš, máme ty hovoríš, jak malé decko. Ali, čo ty? Nehovorím jak malé decko, ale keď to tak má byť, tak to tak má byť. Dobre, kde ideme? Do obchodu. Čo? Veď sme tam boli večerom som tam.
najšom. Dobre, poďme. Idem si vybrať. Ja tu počkám ťa tu. Jasné. No, tak toto najprv veľký košík. A na čo ti je veľký košík? Asi na čo saká? No, Coca-Cola, ale mi to zaparkovalo, čakať. Ježišmária, to čo je? To si urobila akože väžu Coca-Cola? Jasné, to som urobila väžu Coca-Cola. Ježišmária. Môžeš mi povedať, čo furt robíš s tými Coca-Colami? No ja neviem, rada ich mám. No jasné, že máš ich rada, keď sú vychladené. Jasné, mám ich rada, keď sú vychladené. To cením. Už aj ráno je. Mami to si platila 200 eur? No a čo? Ježišmaria, mami! Však to všetko naše. To si robíš srandu, to nie. Toto čo je? Ježišmaria, mami, čau. Ne, to nevadí. Ja ten nákup zoberiem a dám ho preč. No, mami, a sme skončili, sme bezdomovci. Ale to si, ja ťa tu nechávam. A čauko. Mami, si robíš srandu, ona je normálna. Smula, chlapče, čau. Idem domov. To ja to nedám. To je hrozné. Veď to tam mama je hrozná. To je koniec. Takže ona mi aj lampu ukradla. To je hrozné. A to kašlem, ja to dám aj alarm. Joj, ľudia, ja sa s vami lúčim. Pri tom smutnom videu, ja som skočil úplne na mizine, ja som bezdomovec teraz. Joj, ľudia, musím sa s vami dojsť, like a čaute.